Potrebuje hriech. Ja som Maria. Ježiš Mária. Ja som Maria na tiere. Blázon. Aha, ja to nie je Maria. Čas bude zase hriech, ja idem do ryti prečo si auto. Ja prejebem nožom 250 rády. Nech tak! Ja jemne zima hodinama. Tak ja dozveje, keď si bola čo jemne do hlavy. Vina vjebaná, skurvená. Etela! Si chruňo! Krz kurvu cigán. No pozri sa, krvím. Kurva, špina má taký prezvet. Ja zabijem! Kde si kúpila nohy? Kde si kúpila nohy? Odpovede!